What's up, my friends? My name is Vic Stoop and I've got a sexy skin, oh yeah. Takže dneska som tu zase týpkom, ktorý ruší všetky zákony fyziky. Yes. Jaký sexo, že? Hráme niečo, čo sa nazýva, že neférový Minecraft. A no, už po dlhej dobe zase hrá Minecraft. Čakám na Jakuba, doky mi niečo povie, lebo ja som Minecraft nehral už veľmi. Ježiš! A neférový Minecraft. Open the chest. Fight! Hej, poďme na ten strom, tuto sa dá ísť. Dá sa, oh. Máme čestka, hej, dá sa... Vlastne, hej, ty si prof. Skoď za mnou, Jakub, poď, skoď, skoď. Počkaj, sober, čo je v tej čestke skôr. Tam ja tak si retá to hra, sakra. Zasrané kocečky si zo mňa tu budú robiť srandu. No, zober si to, naši ani sa zober si to. Shift, ty si ten. Yes, mám to, hurá. A čo mám teraz? Oh, dá sa, okay. Ja mám sekeru. A dobre, mám to, mám to, mám to, mám sekerku, kámo. Urob mi tú cestu, nech môžem prejsť. Kámo, normálne big brain time teraz začína, ver tomu. Pozor, pozor. To čo mám byť toto? Sakra, ja tu rozhľadím ten posraný stôl. Áno, ja som ten menej užitočný, hej. A, kámo! Tak, a zo shiftom byť na kraji. No, yes, ja som zvládol, ja som profesionál, kámo. Ja to hrám everyday. Ja ti dám cestu, že môžeš prejsť. A ty si myslíš, že tu skočím, že? No, mal by si. Sa rozbehni. Boha mojo, ja padnem dole. Later. Postav mi most. Čo si ho givni, ne? Kreatívnosť. Poď. Daj, nie, postav mi most. Postav mi most. Daj si vždy, čo je na tých značkách, hej? Prosím ťa. Ale to... Jej! Vypni si autojump, hovorím. Vypni si autojump. Dobre, počkaj, tak idem na to, dobre, som tu. Počkaj. Tak, no, môžeme ísť pomalinky. Tak, joj! Ups. Prežili sme, dám spawn point rýchlo. Neprežili sme, Jakub, jak toto chceš prejsť, ha? Jak to chceš prejsť? Jakub, dosral si to. Idem skočiť do lávy, to nemá význam. Nerob. Ó, my sme to prešli, jak sme to dokázali, nice. Teleportnem ťa. Áno, prosím. Čo robia dvierka? Nie, rýchlo, Jakub, TP, fuj, teleportiva! Pozrite sa doprava. Fuck off. Vieš čo, ja to idem ukončiť, okej, čau, ahoj, zbom, krutý svet.